No kto trafí teraz? Kto trafí? Kto vyhráva? Teraz ide Sárka. Ide Sárka. Sárka trafila yellow. Si videli? Sledujte maminku. Mati, tá hanba. Krásne. Pozeraj, pozeraj. Choď, choď. Toto som rada hrala. Ideš, Sárka. Vyhrala si, no. Teraz Karolinka ešte. A ide, mala si ju nechať moja. Nechaj. Tam je Karolinka. Bye.